Som čosi a keď sa ma spýtajú čosi, odpoviem čosi. Keď čosi iné, odpoviem čosi iné. Keby som bol ktosi a spýtali by sa ma ktosi, odpovedal by som ktosi. Ešte poznám jedného, čo je hovno a keď sa ho spýtajú čosi, odpovie hovno. Keď sa ho opýtajú hovno, odpovie hovno. Keď sa ho spýtajú čo ješ, odpovie im, čo je.